Jakubovi by som sa s tým nikdy nepriznala, ale vám dvom to môžem povedať. Ja mám hrozný strach. Bojím sa, že či to bude v poriadku. Určite áno. No, určite. Poďme sa pozrieť na ten zázrak. Mm-hmm. Čo, ano. Dáš si vodu? Nie. Šup, plahni si. Som ťa, Jakub. Nie, ja už sa budem len tešiť, dobre? Dobre. Tak. Počkať. Dávny ultrazvuk bez strýka Dora. Mm-hmm. Tak, ideme na to? Nie. Poďme. Už môžem teda? Poďme. Naše dieťa, to je krása, láska. No, tak to už som ani nedúfal. Ani ja som nedúfala. Počkajte, hej. Jej, pozri. Jej. Ani ja som nedúfala, že budem veľká sestra. Lebo ty si môj otec, Jakub Zima.